Takže ahojte, vítam vás pri pokračovaní Crasha Bandicoota 4 s tým, že to nebude až také moc pokračovanie, lebo som zistila teda, že mám dosť rozrobenú PS4 verziu a rada by som asi robila tú, lebo čo hrám vlastne, čo streamujem, tak som teraz hrala 5-kovú verziu. No a hrala som to od začiatku. Takže pozrela som PS4-kovú verziu, niečo málo som tam dneska aj dnes spravila. A mám tam 37 trofejí z 52. To by možno šlo? Možno? Neviem, uvidíme. Ideme to skúsiť. Ja som pozerala, už niečo som dneska fakt rozrobila. Aj som dorobila niektoré veci. Skúšala som časovku posledného levela Castle. Akože dostala som ho tak asi do štvrtky. A potom nie. A neviem vôbec spinnerovať, takže hej, no som pozerala, že to by sme mohli spraviť. Tak ideme skúsiť, počkáme, skúšili sme kamera. No, uvidíme. Mala som takto pekný hráčsky skin, strašne sa mi to ľúbi. Až na ten účes, no, ale nevadí. No, časovky budem teraz vynechávať, lebo tie proste ne. Ale ideme zbierať krabice, tak mi chýbajú krabice a potom, no, dneska som robila toto isté, ale že krabice už mám a chýba mi tam prejsť tak, že skapem menej ako 3-krát. Takže uvidíme. Dneska nepijem, takže možno to bude lepšie ako prechádzajúce 2 razy, aj keď pochybujem, ale môžeme to skúsiť. Oh, no i dobre, to vyzerá celé dobre. Tento trulo čo? Myslíme, obvineme ho. No, ešte niečo bolo. Ahoj Niky, ahoj Nikolás. Si našiel pozrieť, ako sa zase trápim? Ale nie, hovorila som na začiatku, neviem, či to bolo na začiatku, že som pozerala save na PS4-kovej verzii, lebo doteraz, čo som streamovala PS5-kovú verziu, čiže som to hrala od začiatku. A na tejto verzii mám proste pekne, že 37 trofejí z 52. A už tam mám pozbierané, že dosť diamantov, dokonca všetky farebné, dneska som spravila modrý, inak ten bol že fú. A asi by som chcela teraz dozbierať všetky krabice. Hej, ďakujem. Budem potrebovať podľa mňa viac ako šťastie. Ešte aj veľa trpezlivosti a v podstate neviem, niečo k tomu všetko potrebujem, ale asi toho málo není. Bude to zle, bude to veľmi zle. Už dneska som nadávala, strašne som dneska nadávala. Pozerala taký ten level, čo tam behajú tie tigríky a ja len, že ty kokos skurvený tiger. A už to išlo. Rôzne. A tie časovky ja neviem ako dám. Ja neviem slidovať vôbec. Som to dneska skúšala a že si tu kože nič. Kiči. Okej. Okay. Dobre, toto preto viem, že ako to robí, lebo som už dneska tento hrala, ale ten N-verse, či ako sa to volá. Dobre, až na griskovať neplánujem, takže takto. A pretože mi to lepšie ide, keď nepijem. Aj keď to nechcem zakryť, lebo na to si pôjdem asi naliať. Keď to nepôjde. A som sa budem mať na čo vyhovoriť. Ježiš, áno, toto bolo strašné. Dobre. Takto. Dúfam, že mám všetky. Dúfam. Dúfam. Neviem vôbec. No. Skúsime. Keď tak skúsme, pôjdeme ešte znova. Hopky, dupky. Hop. Dobre. Aaaa, do piče, nestihla som ju. Ja sa vyjebem. No, musím sa vyjebať. Nezobrala som ju. Už to začína.
šum, rýchlo. OK, rýchlo. OK. Dobre. Percent myslíš akože trofej? Ahoj, Nimi, ahoj, ahoj. Počkaj, to môžem pozrieť. Tak nie. Píše mi to, že mám 61%. Ahoj, Domčo. Čo znamená, kurva, to čupa ty muňaňo? Áno, tento oné. Fešák ma tu bude rozlovať, dobre. To nemôžem povedať. No počkaj, ideme to. Translatore. Rozpoznať jazyk. Čupapi muňaňo. Ahoj, Jožka. Ale už som ti to minule kurva vysvetlovala, že my škaredí ľudia nemôžeme mať proste seba samého všade a taký malinký kúsok hry. Už som to minule, som to nechceš pochopiť. My škaredí ľudia proste streamujeme takto. Malá kamera, veľká hra. Nie, naopak. Veľká kamera, malá hra. A netuším, čo to znamená, to čupapí muňaňo. Nenašlo mi to nič. Ale ešte možno ujo Google. Počkajte, Google. Áno. Čupapí muňaňo. Aha, ale no to sa môj zlatý úplne inak píše. Čupapí muňaňo. Budem do 8, lebo drahý je v robote. Počkaj, už na to prichádzam, čo to je. Daj mi ešte mikromilisekundu. Ty sa rád pozeráš na škaredých ľudí. Ty máš takúto úchylku, Jožko. Aj tak mi to nenašlo. Jeden na to, potom mi to vysvetlíš. No a kde som to skončila? Jaj, aha, nevrátila som sa na stream. Jožko, aj tak neviem v rámci PlayStationu to dať na celú obrazovku. Viem to dať len malý linkový kúsok viac, tak, ale fakt, ako nechcem, aby vám kúkali telky. A ja sa rád pozerám na škaredých ľudí, no vy ste zlatí. Vy ste zlatička. Nie, nebudem vás šikanovať môjim výzorom. Stačí, že vás šikanujem môjim zlým gameplayom. Nebuďte na seba taký prísni. Dobre. Dneska fakt, ja nemôžem piť, keď toto hrám. Dneska mi to nejako ide. Musíme sa doprave nezakrýkoť, rýchlo si zaklopem. Ježiš, nie toto. Dobre, tam sú krabičky, tam sa budeme evidentne vraciať. No počkajte, ideme to skúsiť, čo to dá. Oh, shit. Á, to si pamätám, tak bola jedna skurvená krabička niekde hen tam v piči hore. Áno. Aho! Dobre. Dobre, dúfam, že... Dobre, dostala mi tam aspoň, takto. Víte, ja som hovorila, že celú dobu, že to preto tak otrasne príšerne hrám, lebo pritom pijem. Zatiaľ som skapala len raz, aj to preto, lebo som sa hodila ja na schvál, lebo som nezobrala krabičku. Keď mi to pôjde takto celý dnešný stream, tak to dokonca aj splatívam. Srandujem. Určite. Nie! Ups. To som dojebala. Áno, som nespravila na schvál, ja som taká retardovaná, proste to si zvyknite. hej. CCR-ko je druhá vec, ktorá mi nejde, lebo neviem driftovať. Neviem driftovať. Som retardovaná proste. Učil ma to kamarát na chate. Čau, Maťo, ak pozeráš. Áno, zase to hrám tak príšerne. Zase sa môžeš smiať. Áno, ide mi to, veľmi mi to ide. No a učil ma to najebaný, jak sa driftuje. A aj tak neviem. No počkaj, to som dojebala, ja som ešte hentam potrebovala ísť do piče.
Á, počkaj, synchronizujem sa. Á, dobre. Dobre, ja sa už nikdy nemám synchronizovať, proste musím skočiť najprv len tam. Ale ja som si zaklopala, keď som povedala, že to dneska splatinujeme. Ja som nesrandovala. To sú tie veľké oné očakávania moje. Dneska to pôjde, dneska to pôjde, dneska to dám, dneska to všetko prejdem. Hej no. Ja to proste viem, kto umí, ten umí, kto neumí, ten čo umí. Dobre. Tak ideme ďalej. Teraz to prejdem. Určite. Určite, hej. A keď nie, tak zase to zase nejde. Dobre. Poď ho, pínenia. Tak. No, ako nič. Okej, nie. Boing, dole. Keď to bude hore, pôjdem dole. Keď pôjdem hore, no. Dobre, nič. Keď to pôjde hore, tak ja pôjdem, hop. Nejdem hrať nejakú inú hru? Ja som vedela, že mám zapnúť sa ich boja. No piči. Ja som tak pekne synchronizujem. To ste museli vidieť, jak som proste synchronizovala, hej? Ja som to úplne, že... prepočítavala. Ale pracujem v banke, my bankári nevieme prepočítavať. Preto máme na to kalkulačky. Je to vidno. To sa te baví? Aj. Jo, dobre, Jožko. Aj keď nemám kameru na celú onu. Bože, ja som fakt retardovaná. Ešte, že to je bonusový level a nerátajú sa po smrte. To ako je jediná moja záchrana. Dobre. Do piče. A teraz čo? Čo teraz, kurva? No musíš poriadne takto facepalm. Ja neviem, čo robím. Ja si som dala asi tuším piť, keď streamujem. Ale haló? Ja sa zhoršujem. Dobre. Dýcham. Teraz to dáme. Ale ja som neskočila ani nič, len som sa pri tom zatočila, jak vždy. Tá hra je proti mne. To proste, ja nechápem. Tá hra ma nenávidí. Okej. Okay. Už vidím, jak sa zase Maťore hose. Pozeral záznam. A že aspoň vidí, že to existujú ľudia, ktorí to hrajú aj horšie ako on. Ja sa toho normálne bojím, no jasné. Dobre. Ide to. Bože, ja tak strašne riskujem do piči. No neviem, Jožko, poď to zahrať. Poď mi to ukázať, ak to tebe nepôjde. Raz, dva, tri, štyri, jeden, a dobre. No, a teraz sa nedojebať. Dobre. Dobre, sústredím sa, nedýcham. Nežmurkám. Čo toto robí? Ja to mám nejaké pokazené. To mám pokazené. Iné vysvetlenie nemám. Ja už neviem.
Po obede som hrala toto isté. Ale tú verse edíciu. A hej, myslíš do polnoci? Podľa mňa tak ešte 2 dní. Ale fajn, dneska som toto hrala, ale ten otočený level. A mi to išlo nám, asi druhýkrát som to spravila, lebo som tam zabudla hore krabičku. A ja neviem, čo teraz robím. Ja sa pred vami asi hambím, alebo čo. Hem! Ani sa nepýtajte, položila som si ovládač na nohu. Dobre, ešte raz. Dobre. Ja nechápem, čo dneska vyvádzam. A vždycky naopak, akože halo. No. Ja sa neviem sústrediť, keď ono. Musíme aj rozprávať, ja som retardovaná proste. Od prírodzenia. Ahoj, Niky. Dobre si došiel. Dáme tu rozprávať, že som retardovaná od prírodzenia. Počkajte, už sa blížime. Čo s tým mám robiť, ľudia do piče? Mám slidnúť a skočiť, alebo čo som kokot? Ja sa toho bojím. Ja som to dala do piči. Na 369. krát, ale dala som to. Musíš to vypočítať. Hovorím, ja pracujem v banke a ja neviem počítať. Mne to všetko ráta počítač. Jo, práve buchli všetkým šampanské doma, že? Počkaj, tu ešte niečo je? Áno, je tam niečo, dobre. Skúsime ešte takto. No a už tam asi není nič, dobre. No neverím, že som to dala. Po pol hodine, ale dala. To je úspech. Dobre. Haló? Aha, tam je henta pičovina. Okej. Kde sme? No. Podľa mňa ono buchlo samé, Jožko. Ja som to konečne spravila. Same to neverilo. Ešte aj henta mami? No neviem. Aha, tak asi áno. Dobre. OK. Dobre. Nejaký ďalší checkpoint. Popiči. Jak tu zrazu ide? Tam je krabička. Aha, dopiči, tu si pamätám. Ja myslím, že si to pamätám, ale hej, asi. Áno. Ne, piče, ja som koko. Ja. Aha. No to hra ma nemá rada. Normálne, keď sa čo je ono, aby niekto trpel, tak dajte v base hrať. No to neviem, či ona ma to nezabije. A, okej. Okay. Dobre. Ok. A teraz čo, kurva? Aaaaaaah.
Ešte dole môžem? Áno. Toto je hra, toto je hra boháča. Máme to. Ha! To piči. No vidíte, ako to ide? Utekaj, Jožko, jasné. Sekundu. OK, dobre. Jo, papa. Dobre, no, dobre, tak sme spravili jeden level dneska. A už by asi stačilo. Či? Nie, tam je ešte oné. Enverfish. A nebudem tam riešiť krabičky, len proste na maximálne 3 smrte, lebo mi chýba diamant za to, že som nezomrela viac ako 3 krát. To bude tiež stranné. Koľko sa ešte takéto blúbej farbe. Dobre. Božka sa zíde. Ale úplne inak vyzerá tý kokos, keď to na zmenené farby a ešte aj opačne je. Áno, to mám rozhrané, ale ešte som to neprešla. Plánujem. No nie je to hra na dlho, takže... Netuším, kedy sa k nej dostanem popravde, ale áno. A jednotku mám rozohranú a robili sme tam nejaké s kamošmi nejaké online trofeje. No. Aha, to bol to, okej. Okay. Fakt to vyhrá úplne inak, keď to je naopak som hľadal. Dobre. A čo som sa zračne neskapala ani raz. Mám tu nehať tri. No. Dobre, riskovať nebudem. Niečo to robia mi tie krabičky hnusné. Keď ich nezbieram, tak to je celkom fajn. Aj keď. Možno aj nie. A ne, dobra. Čo, čo, fajn. A hej, čo je ďalko, dobra. Aha. Okej, no to ďalšie čerstvo. Koľko máme smrti? Na konci. Dobre. Lenovo complete. A máme ho? Oh, máme ten diamant. Dobre. Ide to. Takže druhýkrát prejdený level a máme všetky. A ideme ešte popozrieť. Myslím, že mi tam ešte niečo chýba. Ale nie som si istá. Ja som zrovna kameru. Tak počkajte, musím presunúť kameru, aby som videla, čo mi chýba. Mm-mm.
Dobre, a ideme popozerať. Počkaj, toto by malo byť... Hej, to je prvý level. Všetky diamanty sú, všetky diamanty sú... Aj tu sú, aj tu sú. Kazety, áno, tie mám zatiaľ hotové. Aj toto je. Toto mi chýba, aj toto mi chýba, okej. Okay. Tak si zase presuniem kameru naspäť. Lebo hen tam zase nevidím o smrte. Úplne ako tú kameru, ja neviem, vždycky si ju nejak naprd. Dobre. A môžeme ísť tu teda. No a chýba mi tu time trial samozrejme a všetky diamanty, čo sa týka enderpeed. A toto je čo? Tam si zapíšim tie krabičky a max 3 smrte? Asi? Neviem. Možno. Ideme to skúsiť. No. Tento level si vôbec nepamätám, kde sú krabičky. Takže pôjdeme ako... Vidíme. Počkaj, sú to tie one? Áno, všetky krabičky a triky. Mrte. Dobre, tak to rovno reštartujem, lebo som kokot jebnutý. Som to už pokazila? Dobre. No, tak, znova. To nebol dobrý nápad, takže zase to reštartujem, lebo som skapala na začiatku, aby som to spravila ne? Na 3 smrte, aj keď to nespravím na 3 smrte, lebo som retardovaná. Teší ma. Neviem, no. Toto je proste pain táto hra. No. A časovky... Nie, netuším, ako to tí ľudia robia, čo to máte. Akože, ak to mám vyskočiť? No dobre, jebať na to. Tento sa mi nepáči, ujo. Dobre. Prečo som neskočila na tú krabičku? No ja som debil. Dobre, jeba na smrte. Zberáme všetky krabičky, potom to prejdeme bez krabičiek, keď tak. Ja nemôžem kombinovať evidentne, ja vždy sa viem sústrediť iba na jednu vec. Kde som myslela krabičku? Kde? No zostanem stať, to si napíš kde. Dopredu alebo vzadu som niekde myslela. Viem, že to máš o nejakých asi 5 sekúnd alebo koľko možno opozdene. Takže stojím, som tu stoporená a prosím napíš mi kde mi... Aha, ďakujem. No to ja mi musím tohoto oného do kamery. Kam? Mám skočiť hentam, akože takto ku mne? Či inú ja musím myslel? Fakt? Tak to tam zabijem. Aha, lol. Tak toto som netušila. To sú také kurvy vydrbané, tí vývojári. Ďakujem. Myslím, že sa tu zabijem, ono to tak kokotne vyzerá. Lol. Tak už viem, prečo mi chýbali krabičky ešte tak veľa. Ďakujem, ďakujem. Bože. Inak, aký to je pocit, keď to máš už splatinované a vidíš, ako sa niekto iný trápi. Ale no to musí byť strašne super pocit. Také zadnúť učinenie, alebo ako to nazvať. Počkaj, tam to horí. Áno.
Áno, uspokojujúci, podľa mňa normálne. Ja som to už dal, ja už to mám. A ja to chcem zažiť. To musí byť úplne, že top. To normálne, toto keď raz platinujem, tak to bude môj vrchol platinum hunter kariéry. Lebo toto je fame táto hra. Keď ja toto dojebem. Ne. Dobre. Pretože som to všimla, lebo som retardovaná. Aha, popiči. Dobre. No a co teď, kurva? Možná si, že ne. Vidíte, mne tie bonusové levely proste. Ja nechápem. To som dojebala. A nie, dobre, môžem takto prejsť. Okej. Dobre. Okej. Som to fešák. Dobre. Umbožka, tu sem. Dobre. Jasné, prečo ne? Nám chýba ty kotu, vieš, 101 krabičiek, vážne. Nejaké tie levely, čo majú, že 203 krabičiek a to kde... Aha, to je ten kokotný level? No jasné. A ja sa pojebem už. Ne, ešte tam ani neskočím, lebo som kokot. Boháča. Ja sa hádam, to pôjde dole. Jo. Ale ja pôjdem dole. Počo to, že som taká retardovaná. Nemôžem na tom stať, ono to padá, Veronika, nesmieš na tom stať, lebo to padá proste. Tak, to je normálne stejný, všetko stejnou. Dobre, to je pevné. To je checkpoint, dobre. Nech sa mi páči, ak vývojári vždy cítia, že som retardovaná, tak mi... Môžem ja toto do piče? No, vážne sa pýtaš, Nikolas, prečo nemám retro mod so životami? Vážne. To malo by, dúfam, že vtip. Dobre. Počkaj, toto sa mi nelúbi. Ja sa mi to nelúbi do pipiny. Jézus. A teraz? No piči. Mám pocit, že nikdy ma chlapne nebudem. A myslím, že to není len pocit. Ale no tak. No to už není vtipné, krešino. To je to, že potrebujeme všetky krabičky. Keby som to hrala iba, že to mám prejsť, tak by to nebolo až také zle. Ale jak sa mám kurva dostať hentam? No.
Ja som to zmenila. Fak áno. Nemám rada tieto hry. A ona zjavne nemá rada do piče mňa. Ne? Nikolás, ešte nejaké otázky, prečo nemám retro bomb so životami? Ešte nejaké otázky? Aha. No dobre, no tak som kokoda, robím tu zbytočné veci. Ja som vedela, že to nebude len tak, ale tam je TNTčko, tak to typujem, že sa neodpáli. No počkaj, počkaj, len tento nás teraz upáli. A nie. Dobre. Soteď. Dobre. A môžem ísť ďalej, nechýba mi nič. Aha, tam je tiež niečo. To sa hádam odpáli teda. Či tam mám ísť hore? Keď to je ono? Jeden džem. A to neviem, či ma... Nemám už náhodou, mám. Hej, ale krabičky, tam... Aha, mám ho, ale mám ho tam aj tak, aj tam ešte nejaká krabička. Do piče, ja som vedela, že tomu nemusí ísť. Jesus Christ. No a teraz čo do piči? Mama moja, mňa jebne. Ja to nechcem robiť. Dobre. Však ja ho mám, tak nechápem, prečo ho mám znova. Dobre, nevadí. Teraz by to chcelo checkpoint. Aha, dobre. Tak toto môže byť. Jebo som. Ja ešte nintra som sa nevšimla, až teraz pozerám, že ups. Dobre, asi mám už všetko. Koľko mám ešte? Ty kokos, ešte ani polovičku nemám. Boha. Poď mi ko rozprávať ešte troška viac o tvojom uspokojujúcom pocite, že už to máš splatinované. Ja to proste asi nemám vlohy. Tak ma táto pičovina bude naháňať. A krabičky mi budú chýbať určite. Ale myslím, že to ráta, že keď on potom prejde, ne? Či jak to bolo. Teda dúfam, myslím. Asi hej. Myslím, že len tie horné musím brať, ak si dobre pamätám. Ja dúfam. Lebo tak som minule toho krabiček myslela, že fúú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 ú
Že nedýcham, nehmurkám. Ľudia, túto horu svojim deťom nekupujte. Prosím. Checkpoint, po piči, do piči. Aha, Radku, ahoj, ahoj, ahoj. Došiel si sa pozrieť na moje trápení? Na túto trofej mám s tým autičkom. Ešte 40 dnem krabičiek, no mne jebe. Pomená to. Áno, dobre. No, ochlob, ale bolo to tam. Počkaj, lebo nečítam, lebo som tu konsternovaná z toho všetkého. Dobre, čo je dobre? Dobre, dobre, dobre. Koľko si tu mi je zle. Dobre. Myšla dve, dúfam, že to bude rátať. No a teraz okamih pravdy. 10 krabiček mi chýba.
sa bojím. Dobre, máme to. No som tomu nemenila, ale dobre, počkaj, čo? Ja ju pri mojom trápení. Tvojom? Mojom trápení. OK. Ja mám chvíli sa tu continue, lebo neviem, čo to spraviť, keď dám replay. Pre istotu, lebo už mi z toho drbe. Dobre, dobre, dobre. Počkaj. Okej. Okay. A čo robíš, prosím ťa? No, dáme to ešte raz, lebo to chcem prejsť aj na ten trojživotový kameň. Diamant, či kerupi, čo to je. No pekne. Tak nech to rýchlo ujde. Koľko máme hodín? 7, no. Ahoj, ahoj. Asi radšej nebuď zvedavý. Je to zle. Ahoj, Keslo. Hello, hello. Dobre, prešla som sa na všetky krabice pred chvíľkou. Ideme sa teraz prejsť, že max 3-krát skápať. To sa pobavíte. Áno, už to začína, netrafila som sa. Tak, krabičky teraz neriešim, lebo fakt chcem 3-krát maximálne skápať. Takže neberiem, čo nepotrebujem brať, pre istotu. Checkpointy ani nebudem asi brať. Vieš čo, ja som to už mala prejdené na P4-kovej verzii. A dneska som tak pozerala, lebo vlastne čo streamujem, tak streamujem 5-ku verziu, áno. Verziu. A myslela som si, že nebudem to hrať celé ešte raz na 5-ke. Ale skúsim si potom presunúť savey. A keď no to už mám mala dohrané a mám tam 37 trofej z 52. Hej, aj to bolo tesné. Tak, budem skúšať, čo to piči, platinu robiť. Dobre, už to začína. Jedna smrť. No a chcem teda dorobiť si, čo mám rozrobené. A uvidíme. Ale časovky pochybujem, že dám, lebo dneska som skúšala na časovku ten posledný level a skoro mi odjebalo dekel. No. Dobre. Som minula skapala viackrát. Lebo som retardovaná. Už to je super, keď nemusím zbierať tie blbé krabičky. Takže už to robím. No píče, som koko. Som chcela vyskočiť hore na ten ony, než ma to spáli a som píča proste. Ešte jedna smrť a môžem to reštartovať, boha. Nemám rada túto hru. No, tak idem takto, no, nebudem riskovať. Hej, ešte raz, no. Nie, toto není run bez smrti, toto je run bez maximálne troch smrti. Našťastie teda, lebo už som to 3-krát reštartovalo minimálne. Fú, to bolo... Ešte smetený teda do piči, to bolo opičný chod, fakt. Now y'all
Dobre. No. Toto by sme už hádam mohli dať. Jasne, no to je najperfekt. Rally Grand. Toto je najnudbovejší Rally Grand. Keď chcete vedieť, ako to nehrá, tak pozerajte mňa, ako to hrám. Ja som proste nádej pre tých, čo to chcú platinovať, že to hrá niekto aj horšie ako tí, čo to chcú platinovať. Takže učte sa pekne o mňa, ako sa to nerobí. Ja som na tom príslušne hrdá, že to nikdy nebude mať platinované, lebo som retardovaná ninja. Dobre. No a poteším vás. Potom ideme to ešte raz na inverted mode. Ale zatiaľ to ide. Na to, že nežmurkám. A že budem mať vysnuté oči, že nemám ani vedieť, čo robím. Áno, ešte opačný. Krabičky hovorím, neriešim teraz. Lebo hrám to iba na tie 3 smrte, už by som nemusela dúfam skapať do tyče. Aj keď. Dobre. Vyzerá, že sme to dali. Super. Mali by sme mať posledný diamant. Ha! Tak sa to ľudia robí, aj keď to tak nerobí. Dobre, aj ideme ešte naopak teda. A neviem, koľko je toto level inak. Ale tie ostatné už mám. Len framerate a neviem. Asi o nič. A neviem, či to má trigger verziu. Neviem. Lepšie vibrácie asi. Zlatý, ďakujem. Ja som teda nevedela, že to dám. Dobre, ideme ešte raz teda znova krabičky. Tuto si nepamätám, kde by mal byť hidden gem. Popravde, lebo toto je tá opačná verzia. Takže budem rada, keď mi Niki potom poradí. Lebo ja byť neschopná divina. Dobre. Toto sú to aj tak napíču tie farby. Dobre. Bože, ja som si nevšimla to TNTčko. Moje nervy. Dobre, ja sa všetko to pozriem, no jasné. Mne si padaj ti zmrt. Malý hnusný zmrt. No. Dobre. Po piči do piči. No, a ideme sa zase pobaviť. Ešte to je opačne. Môžem v tomto rane, dajme tomu, že hej. Ale možno by som bola rada, keby som neumrela. To by teda znamenalo, že nemusíme to hrať ešte raz, teda myslím. Ale neviem, kde je ten hidden gem popravde v tejto verzii, takže možno to budeme musieť hrať ešte raz. Tak neviem. Počkaj, to som ako robila? Aha. Tak to zrovna nie do piči, to som dojebala. Prečo mi to tam ono spravilo toto? To môžem rovno reštartovať asi, že? Dobre, aspoň sa to najskôr neráta. Neviem, prečo mi aj hen toto, ona ja som nevyskočila. Ja hovorím, že tá hra ma nemá rada. Proste. Spolupracuje proti mne.
Ďakujem, ďakujem. Hej, to presne neviem, že kde je tejto verzii. To sa tak dobre pamätáš? Ty si super, ďakujem, že ťa tu mám. Dobre, TNTčko zase. Dobre. Ako sú tie auta? OK. Ja byť slepá ninja. Dole. Aha, počkaj. Aha! Už vidím, vidím. Ale nech sa tam dostanem. Doprava a dole. Aha! Okej, okej, ďakujem, ďakujem. Nič toho som sa nevšimla, ty kokos, tí mimojari to dobre premakali. Ešte, že ťa tu mám na streame. Ja by som všetko myšla. No. Asi sa synchronizujem. Aj keď neviem, či to zase dojebem. A nie, dobre. Dobre. Máme umbožku. Takže toto by som mohla stopať až. Dobre, tak nie. Boha. Dobre. Dobre, máme checkpoint. Fú. Som troška si vydýchnem. No možno. Ježiš, toto je tá opačná verzia. Viem, viem, viem. Som si skoro nevšimla. MTčko. Dúfam, že budem mať čo tý krabičke, boha. Ale tam mám 0 smrti, ale hovno. Sa mi nechce veriť. To je nejaké pokazené, to ja nemôžem mať 0 smrti. Čiže sa mi to nezdá. Sa to pokazilo. Fú, to bolo tesné. Dobre, tak som si minulo zobrala checkpoint, či čo to je. Áno, chcela by som ho zobrať a išla som tuším naspäť. Počkaj, takto, hej. Ježiši Kriste. Dobre. Dobre. Hej, všetky krabice všade, všetky hidden gemy. A rozďahala. Toto není dobrá hra na oddych. Dobre. To bolo... Díky, Nikolás, hej. Presne tak to je. Už som toľkokrát skápala, že to počítadlo už proste jebe na to. Proste nula. Hej, lebo tiež mi to nevychádza. Je zrazu nula. Aha, dobre. Ono strašne to je vidno zle v tých celoných podmienkach. Už aj počítadlo si povedalo, že jebem na to. Aj ty to máš na platinu. Chodte mi do keľu, ľudia. Tuto aj Nikolás to má na platinu a som sa ho pýtala, že aký to je pocit, keď vidí, ako iní ľudia sa s tým trápia. A ja som taký pocit. No a ideme začiť túto hrôzu. Chvala môjho Radku. To už, keď by ste mali viacerý túto, tak asi to pôjdem obesiť. Instantne, permanentne. Nie, ja som taký kokob nubovský. Nein. Dúfam, že budem mať všetky krabice do piča, lebo ma jebne. Škatulata. No jasne, už som ju preskočila do piči. Dúfam, je to ráta, že som zobrala hentam chmulo.
Neskúšame, či to ráta, dúfam. Nech sa mi pomôže, dáš? A sa on to rozbije, výborne, ďakujem, ďakujem. Chvala Bohu, aspoň niečo pomáha, debil. Dobre, tie vrchné akurát musím tým pádom brať. Dobre, Dobre, koľko ešte boha už by stačilo, nie? Koľko? Áno, áno, mám. Máme to do piči. Chvala Bohu, koľkrát som skapala? Som skapala 0 krát. Čo som dostala? Enchanted Perfect Relict Ionet. To som za čo dostala? Že som 0 krát skapala?